Koľkatého je dnes? 21. 21. november 2009. Vrchol pyramídy. Pri Zobore nad Nitrou. Výška. Koľko je výška Bobor? Je inverzia. Čo, Zobora? No. Takže tak. Tu máme vysielač. Trochu je to tu celé vyčistené. Paraglidisti to čistili. Vysielač. Tu sú dvaja ufóni a za nimi je budova bývalej lanovky, ktorá je už demontovaná.